Kto mi ukradol kill? Objekt 265. Cigan David? Áno, stíhač musí byť úplne vpredu, ako vždycky to býva. Toto môže byť Prečo najväčší debil? najväčší killer, veď sa pozri, koľko kilov mám. Sa ma všetci boja. Nikto nejde po mne. Len Maťo si myslí, že idú všetci po mne. Šťastie máte obidvaja. Ticho buďte. Pozri, ako skapem. Nikto mi nepomôže. Špiny. Vyžírate iba. No Maťo, kto to prežil? 21, to je dobrý tank, vraj. Lepší než ten tvoj. Veď ale vieš, ako to odráža? To není len tak. To tvoje, už verím. No, veď som to odrazil. Od... Ten papier. Od oného som to prerazil. Ako sa volá ten M103, či čo to je? Ježiš, to je 9, to ani tu není. Teraz ma nabije broka. Čo stresuješ, že to je papier, toho zabíj, to je Mišo 72. Ale zozadu ide No. Alebo to je Maťo. Zabijete, zabijete. Ja som mu, čo to som spravil? Videl si, čo som spravil? Teraz te zabije. Stíhanie jedný, posratý. Ťa pozri, ja som odrazil. IS-4, to je taký šmejt. Prejdem do garáže. Čo si chcel? Som si ešte raz našiel metr, ja ty hovor. Ja už reči... My ideme? Čakáme. No. Čakáme. Určite aj vo člena. Ale máme normálne, hej? Čo to mám brať? Lebo ja som bol taký hotový do roboty, do mami tréner z keď som si ľahol spať, teraz som práve reku. Už som tu? Ale tak spravili do toho, ja chvíľu doma v krve, som sa troška vyvážil, pred krvou som bol vonka, celý deň som zváral, taký som zamrzol, premrzol, snežilo na mňa. Tak, troška sa vyvážil, teraz som mi pozrel opia. Máme ladreku. Maťo? Maťo? Ideme, že si zbrný. Snežilo veľmi dneska, čak. Čak. Ešte mne prípada ten tvoj klan, MTZS. Ako? Máte zasrať. Máte zasrať. Presne, máte zasrať. Máte zasrať. Čo? Čo sa smeješ? Máte zasra. To pozri, cigáne dávaj. Nikto. Taký populárny nie je, aby ho Rusi poznali. Neboj sa, tu všetci poznajú. Aj Rusi nie. Čo? Už som vidíš, že sa mi pýtam jeho kód. Čech? Napísal Čech? Otáznik Čech, takže že či si Čech. Napíš, že dá. No odkedy určite. Ja som dal 200.
Vieš, čo je toto za tank, Mišu, čo máme my? Aha. Lepší poškoly. Čo je to? Taký novodobý. To je ten nový, čo pridali teraz. Jak si zmením tú klávesnicu? Ja som mu napísal Dashex. Neviem. A to čo si mu napísal? Dashex. Enemy shit? Jo, on mi to napálí rovno do prdele. Kade? Oni tam majú 4 stíhače a všetky išli do mesta. To sa nedá? Všetky idú po Maťovi, čak? Áno. Ešte 200. Ešte. Ja cúvam, čau. Vidíš, akí sú slepí a ma netrafili. Super. Joj, to taky niečo vybuchlo. Ja je to Maťo. Joj. Napíš Maťo, či sú cheatery. Maťo, napíš to, neboj sa o svoj názor. Vlado sa stáva NN. Vlado. Enemy shit. Poď si ich obísť tie dve oboje. Ja čo robím? Ešte nabíjam. Aha, dám ti to. Reolink 32 sekúnd. Musíme party zatiaľ. Party. Mistr. Taký šmejd ma našiel. Sa nakže. Foch. Bubák. Ruský. To najdlhší. Prišla prvá do Nikína. Jak zničí túto moju T-34, čo je za mnou, tak ja som prdeli. Aha, fok. Nevyplácaj! Sorry. Som prdeli. Počkajte, ja musím zistiť potrebu, tak neviem. Hej, tak zatiaľ vypiť hovor. Ale ja srandujem. Ja neviem. Ja dám nejaký tank a ja dám bitku. Počkaj, čo by som tam dal. A vy normálne hrajte, ale musíte rýchlo. Musíme rýchlo. Parky. No ja už musím ísť po to drevo. Kde si? No Mišo, daj dačo, rýchlo. Čo dáme? Daj Poďme na rýchlo dačo. parky. A druhý. Los Parkos. Los Pare. Rýchlo musíme dať parky. Musíme kúpiť parky. To sú najlepšie. Parky. Bravču. Jo, taky, já mám rád ten slavný. A ty čo napísal? Bravču. Oj, ako sa máš? Začne mu toto, Lando ide do jeden. Ale Jo, dá se. všimol si si, že on sa volá Hovner?
No? Hovner. Fuck. Doet if Equine. Wyjdę to. Cztery udział płaszczyzny. Parki. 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 Jo, widzicie, keď mu napíšeš parky. Jemu nastačí napísať parky, on jo, keby on je fanúšik parkov. Napíš mu parky a za chvíľočku sa ozve. Uvidíš, napíše len parky a už je tam. Už bude vraveť niečo. Parky, vidíš. Nikto mi volá. Taký bubák. Počkaj. Počkaj. Cigan David. Cigan David. Cigan David. Veruk. Parkyard. To bolo najlepšie. Parkyard. Počkaj. Idem na chvíľku z tejto skupiny head. Niekto mi volá, tak počkaj. Dobre, že ďakujem, tě zdravím, momentálně jsem se vás nemohl věnovat, protože to fakt bylo party hard. Si idem preč, no? Škoda naháňať do párok. Teraz je to také ticho. Dneska by mohlo byť aj Vovko. Neviem. Ja, oni nevedia, že ja natáčam. Dobre, ja to zatiaľ stopnem a keď tu budeme všetci, tak sa vás ozvem, takže zatiaľ paša. Tyho, to bolo podriaz. Ešte aj počul. Takže...